Prvotne je nutné zvoliť si pracovnú rovinu a následným dvojklikom ľavého tlačidla myšky upraviť jej súradnice na nulu. Potom si zvolíme funkciu priamka, z ktorej možnosti pre urýchlenie skicovania vyberieme pokračujúcu úsečku. Keďže ideme modelovať rotačnú súčiastku, stačí, ak narysujeme iba polovicu. Keď máme polovicu súčiastky narysovanú, klikneme na funkciu Solid, označíme si narysovanú kontúru a nemôžeme zabudnúť zvoliť si rovinu, okolo ktorej chceme rotovať. Následne z ľavej ponuky Solid zvolíme vytvoriť Solid rotáciou. Na zadanom výkrese sa nachádzajú zaoblenia alebo zrazenia, ktorých funkciu nájdeme skrytú pod možnosťou prvok v hornom kontextovom menu. Zvolíme si potrebné zaoblenie a klikneme na hranu, kde sa má nachádzať. Po dlhšom podržaní kurzora myšky na funkcii zaoblenia sa nám rozvinie menu s výberom zaoblenia alebo zrazenia, z ktorého si vyberieme zrazenie. Znova si zvolíme požadovanú veľkosť zrazenia, klikneme na hranu, kde sa má nachádzať a potvrdíme tlačidlom OK. Teraz už je súčiastka hotová.